uzreli všetky končiny zeme. Spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme. Spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme. Spásu nášho Boha. Čítanie z prvej knihy kráľov. Prorok Eliáš vstal a šiel do Sarepty. Keď prišiel k mestskej bráne, videl ženu, vdovu, ako zbiera drevo. Zavolal na ňu: "Prines mi v dbáne trochu vody na pitie." Ako mu išla vzíjať, zavolal za ňou: "Dones mi, prosím, aj kúso chleba." Ona odpovedala: "Ako žije Pán, tvoj Boh, nemám chleba. Mám len zapriečište múky v hrúci a trochu oleja v krčahu. Práve zbieram zo pár kúskov dreva a idem niečo pripraviť sebe i svojmu synovi. Keď to zjeme, môžeme umrieť." Eliáš jej povedal: "Neboj sa, choď a urob, ako hovoríš. Lenže najprv z tej trochy múky urob malý podplameník pre mňa a dones mi ho. Sebe a svojmu synovi urobíš potom. Lebo takto hovorí Pán, Boh Izraela: múky z hrnca neubudne a v krčahu nebude chýbať olej až do dňa, keď Pán zošle dážď na zem." Ona odišla a urobila, ako jej povedal Eliáš. A jedla ona, on i jej dom deň čo deň, a múky z hrnca neubúdalo a v krčahu nechýbal olej podľa slova, ktoré Pán povedal prostredníctvom Eliáša. Amen. Chvál, duša moja, Pána. Pán zachováva vernosť na veky. Utláčaným prisudzuje právo. Hladujúcim dáva chlieb. Pán vyslobodzuje väzňov. Chvál, duša moja, Pána. Pán otvára oči slepým. Pán dvíha skľúčených. Pán miluje spravodlivých. Pán ochraňuje cudzincov. Chvál, duša moja, Pána. Ujíma sa siroty a vdovy.
ale hatí cesty hriešnikov. Pán bude kraľovať na veky. Tvoj Boh, Sion, z pokolenia na pokolenie. Chvál, duša moja, Pána. Čítanie z listu Hebrejom. Kristus nevošiel do svätyne zhotovenej rukou, ktorá je len predobrazom pravej, ale do samého neba, aby sa teraz za nás ukázal pred Božou tvárou. Ani nie preto, aby seba samého viackrát obetoval ako veľkňaz, ktorý rok čo rok vchádza do svätyne s cudzou krvou. Inak by bol musel trpieť už mnohokrát od stvorenia sveta. On sa však teraz na konci vekov zjavil raz navždy, aby obetovaním seba zničil hriech. Ako je ustanovené, že ľudia raz zomrú a potom bude súd, tak aj Kristus. Raz sa obetoval, aby sňal hriechy mnohých, a druhý raz sa zjaví, bez hriechu, na spásu tým, čo ho očakávajú. Amen. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ako Ježiš učil zástupy, hovoril im: Varujte sa zákonníkov, ktorí radi chodia v dlhých rúchach, túžia po pozdravoch na uliciach, po prvých stolicách v synagógach a popredných miestach na hostinách. Vyjedajú domy vdov a na oko sa dlho modlia. Takých postihne prísnejší súd. Potom si sadol oproti chrámovej pokladnici a pozeral sa, ako ľud hádza peniaze do pokladnice. Viacerí boháči hádzali mnoho. Prišla aj istá chudobná vdova a vhodila dve drobné mince, čo je kvadrans. Zavolal svojich učeníkov a povedal im: Veru, hovorím vám. Táto chudobná vdova vhodila viac ako všetci, čo hádzali do pokladnice. Lebo všetci dávali zo svojho nadbytku, ale ona pri svojej chudobe dala všetko, čo mala, celé svoje živobytie. Amen.